sirupy. Čo, čo si povedala, čo? No tak vyrábať presne, no, no tak napríklad sirupy. Také zdravé už teraz, už sirupy sa nepije robí. Sirupová voda. Takže robí sirupy. Zdravé, sirupár. Zdravé sirupy. Sirupič. Sirupič. Sirupca sirupov, áno. Sirupár. Marko je výrobca sirupov naozaj že kvalitných, pretože ich vyváža aj do zahraničia. Sirupy si každý sirupár. Tie ingrediencie vymýšľa sám, tie zloženia, pomery? Mnoho z nich je taká retrospektíva vecí. Pravda je, že v minulosti som sa živil ako profesionálny barman, len teda posledných asi 9 rokov sa venujem len teda vývoju týchto sirupov. A je také špecifikum vlastne, že nie sú pasterizované, nie sú varené. Prispôsobuješ sa chuťami sirupov dobe? Že čo áno. Ľudia vyznávajú, čo je hitové, dajme tomu? Ako snažím sa, povedzme, keď som pred 7 rokmi asi cca, sa mi to padá, začínal, tak ako keď som vychádzal z toho prostredia, teda barovej scény a také kulinárskej scény, tak som dosť experimentoval, tak nie, ako všetko sa stretlo s nejakým úplne nadšením, pochopením, sú tam také ako bazálka, zelené korenie. Tak ja viem presne, ktoré vy ste sirupy. Rôzne šialené kombinácie, takže na ktoré si postupne ľudia zvykli. Sú chute, ktoré prišli na trh. Pre mňa napríklad, že uhorková chuť vo vode v sirupe je úplne nepriateľná. Ja to vážne? Skús to s džinom právo. Skús to s džinom milujú. Ty len ten džin ti tam chýbal, veď? Že ja by som si dal sirup taký, aký má rád, lebo vieš, ako sa hovorí, že čo navarí kuchár a zje to, daj si aj ty. Aký okay. sirup ty máš rád? U mňa sa to mení, ale niečo, čo pijem bežne, máme také žmaté meta, alebo tymian citrón mi veľmi chutí. A posledný, ktorý som robil, taký, že rakitník, mandarinka a čierny čaj. Snažíme sa naozaj robiť to najlepšie, ako vieme, a tým, že je to unikátne, zúčastnili sme sa na rôznych eventoch, aj na medzinárodnom evente. Príde čas, keď už budeme len sirupové vody piť. No. Lebo to bude... tak najlepšie je piť vodu. Voda je základ, ale keď už si to mám akože trošku ochutiť, tak aspoň nech viem, čo to je. A posledná otázka. Čeky sa hlási. Ty budeš mať poslednú. Nie, ty budeš poslednú. Dobre, tak. Ja som veľmi šťastný, keď som bol niekedy rýžový nákyp. Rýžový nákyp a sirup, v podstate som si povedal, že jej, aký je život krásny, že existuje takéto jedlo. Ale tam sa dával taký ten, že malinový alebo lesná zmes. To vtedy sa používalo na miesto nafty. Do strekovačov. Hej. A či existuje nejaká verzia, ktorú by ste nám teraz odporúčili? Čo na ten rýžový nákyp by ste dávali trebárs vy, ako sirup popič? Keď máš rád ten malin, tak je taký, že malina ruža, alebo je výborný, že škorica hrozienka. No, vidíš. A teraz posledná otázka. A teraz posledná, aký sirup majú momentálne ľudia najradšej? Aký sa najviac predáva? Najviac sa predáva, myslím, že... Tak ti poviem, Vládko, že ten, čo ostane v obchode. Proti kašľu. Najradšej majú proti kašľu. Ktorý si uchmatneš. Neviem, z akého dôvodu, ale levandula s čučoriedkou je jeden z najpredávanejších. Aký je najlepší na cestoviny? Lebo všetci kupujú teraz cestoviny. To bazálko, nejakú takú, jemne to tak šmrcnú, takouto sladkou chuťou, ale neviem, či úplne na cestoviny, skôr nejaké mäsko, alebo nejakú takú glazúru z toho spraviť. Ten tymian citrón je výborný. To ja viem, to keď sa dobre dochutí do omáčok, to je fantastické. Hej, takže... Ďakujeme, že si prišiel. Sme na vás tešili, ďakujeme. Mario Marko, tretí host. Ďakujem.